Celoštátna súťaž neprofesionálnych filmov s rodinnou tematikou má za sebou už 14. ročník. Záujem predviesť svoje filmové pokusy má čoraz viac autorov. V tomto ročníku bolo prihlásených 42 filmov. Predvýberová porota do súťažnej projekcie vybrala to najlepšie zo Slovenska, Čiech a Nemecka. Nakoniec súťažilo 32 pozoruhodných videí. Okamžite otvor, ja ti dám ultimáta vydávať. Súťažili známi skúsení autori, ale usporiadateľov potešil najmä záujem začínajúcich filmárov. Mojím filmárskym začiatkom ma doviedol jeden pán, ktorému som dával strihať moje videá, ktoré som požičal som si kameru od kamaráta. Natočil som si narodenie dcery a všetko s tým spojené, kresť a podobne. No a samozrejme dal som to Ľubovi postrihať. Potom už nestíhal, tak som si to skúsil postrihať sám. Celý čas ma inštruoval radami a to všetko sa mi uložilo na hard disk. A keď som si už konečne zaobstaral vlastnú kameru, aj vlastný strihový program, tak som to zúročil a to ste mohli vidieť dneska. Z Prahy prišla manželská aj autorská dvojica Gorjunovcov. Organizácia bola vynikajúca. A tie dva poslední filmy, to je niečo baječného. Všimo dotknulo do srdce. Chceli bychom vám poděkovať a tešíme sa na příští rok, že bych se zúčastnili v tej súťaži ešte jednou. No, tešíme sa na další rok. Na příští, no. Máme tu aj dlhoročných pravidelných účastníkov rodinného videa. Páči sa nám tu atmosféra. Je to rodinné video a ja mám rodinu veľmi rád. A rodina je pre mňa všetkým, takže kým budem vládať, tak budem určite do Liptovského hrádku chodiť. Sú tu veľmi dobrí ľudia, skvelí ľudia. Tady na rodinné video som už asi možná po paty krát a líbí sa mi, vôbec na Slovensku sa mi líbí. Rád sem chodím, je tu taká príjemná atmosféra. No. Zuzana Školudová z Národného osvetového centra stála pred 14 rokmi pri zrode tohto, dnes už medzinárodného podujatia. Ja som si to myslela už vtedy, že je to geniálna vec. Myslím, že dnešná kolekcia ukázala, že je to životaschopné podujatie a určite to má perspektívu. Vydarené tohtoročné podujatie zorganizovalo Liptovské kultúrne stredisko spolu s Artštúdiom a finančnou podporou mesta Liptovský Hrádok. Juraj Druska LD Centrum a Miroslav Trepáč Vega Liptovský Hrádok venovali hodnotné ceny a tú hlavnú cenu získal film Život v tieni domáceho autora môjho kolegu Lubora Pača. Keďže popularita rodinného videa medzi domácimi i zahraničnými autormi filmov stále stúpa, dá sa predpokladať, že budúcoročný jubilejný 15. ročník bude dvojdňový, aby účastníci mali možnosť lepšie spoznať nielen kinosálu, ale aj zaujímavosti Liptovského Hrádku a okolia. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.